Prične, mydlo, uterák, lavor na hygienu, vedro na potrebu. Jedlo dostanete dvakrát denne, polievka, chlieb. Na stráž zabúchate len, keď budete naozaj niečo potrebovať, inak ticho. Neodôvodnené rušenie sa trestá. To je omyl. Zajtra mi slúbili, že ma predvedú pred vyšetrujúceho sudcu, všetko sa vysvetlí a ja budem zase voľná. Sem privedú iba vinníkov. Ale ja som nevinná. Také ako vy si nezaslúžia zmilovanie. Ale čo som vám urobila? Prečo ma tak nenávidíte? Čo? Slúžila som v lazarete pri ofenzíve na Somme. Prinášali nám z bojiska ranených vojakov. Našich. Francúzskych. Mladých chlapcov. S odtrhnutými rukami. Nohami. S rozpáranými brúchami. Plakali. Prosili Boha. Volali na svoje mamy. Ale nikto im nemohol pomôcť. Nebolo lekárov, liekov. Umierali po tisícoch. A to všetko pre takých, ako ste vy. Nenásytných, pažravých, chamtivých na peniaze. Pre ľudí bez ľudskosti. Pre ženské, ktoré predali svoju vlast. Bez vás by sa táto vojna už dávno skončila. Buďte naveky zatratená. Ste bezbožná a horšia ako pohan. O odpustenie proste nášho Pána Boha. Vinná ste tým, že žijete v hriechu. Modlite sa a žiadajte nebo o útechu. Som taká, aká som, no určite nevinná. A na zlé veci ja si nespomínam. Nechápem to, z čoho ma chcú viniť. Zatiaľ iba na mňa lejú ďalšie kýble špiny. Vašich očí. Som nevinná, nevinná, bezbožná. Úprimne ľutujte všetky svoje hriechy. Ja nepoznám ľudí, ktorí žijú bez chýb. Už sa tesím, že čo mi prišiť chceli, už musím ísť von z tejto hnusnej celi. Zmierte sa so sebou a s Bohom. Som nevinná. Možno by sa po vás niečo pohlo. Veď sudca vraví vinná. Nevinná. Bezbožná. Nevinná. Bezbožná. Nevinná. Bezbožná. Nevinná.
Je to komplot. A Boh vie, kto ma udal. Akým právom? Bože, akým právom súdia ľudí? Ľudia...